Ja som Sofia a som šéfredaktorka Zverinca. Zverinec už existuje 5 rokov. Pred 5 rokmi sme sa rozhodli počas školy v prírode, že nám chýba náš prvostupňarský časopis Mravenisko. Zverinec spoločne tvoríme pod odborným dohľadom, aby sme sa stále zdokonalovali. Dostali sme sa už veľmi ďaleko a dúfam, že sa stále budeme zlepšovať počas celého druhého stupňa. Moja pozícia v rámci Zverinca je grafický dizajn, ktorý robíme formou moderného štýlu. Moja časť je, že veľmi rada sa zaujímam kreatívnych vecí a práve to chcem dať aj tým divákom. Časopis Zverinec získal v celonárodnej súťaži časopisov prvé miesto Proslavis v kategórii základnej školy a ja v ňom pracujem ako jazyková korektorka. Rozhovory s učiteľmi sú veľmi populárne aj vďaka tomu, že učiteľa nemajú veľmi veľa času na rozmyslenie odpovedí, takže musia povedať to, čo im prvé napadne a tak sa o učiteľov zároveň dozvedáme viac. Redakčná rada pozostáva z 10 žiakov, avšak stále hľadáme nové talenty na rôzne pozície, ako sú napríklad redaktori, anketári alebo ilustrátori. Som už 5 rokov pravidelným redaktorom ekologickej rubriky, ktorá dokáže vzdelávať ľudí o mnohých problémoch, o našej zemi, o našej krajine a je veľmi dôležité, aby tieto informácie ľudia mali podľa mňa. V časopise Zverinec som anketárom. Túto úlohu som si vybral preto, lebo vlastne veľmi ma baví teda vlastne byť v nejakom prostredí a pýtať sa niečo ľudí. Už od mala na tejto škole som písala aj do Mraveniska a tento Zverinec je akoby drát toho Mraveniska a veľmi sa mi to páči, možno ešte viac, pretože tam nemáte nejaký limit strán a podobné a môžete sa tam kľudne aj rozpísať. Robím komiks, ktorý aj graficky upravujem a je o pavúkoch, ktoré sú na Bajkalskej a dopočujú sa veľa rôznych klebiet a je veľa príležitých.